Zdravím vás, moje meno je Martin Chudý, som konzultant pre zdravie a životosprávu a dnes by som vám chcel predstaviť jeden úžasný nápoj, jeden asi z najzdravších nápojov, aké vôbec môžete piť. Tento nápoj zároveň vás aj zasytí, preto môže slúžiť ako jedlo a je veľmi vhodný napríklad na desiatu, olovrant, ale vynikajúci je pred spaním, aby vaše telo vynikajúco zregenerovalo. O čo sa jedná? Jedná sa o kefír, tento nápoj určite mnohí poznáte, je to veľmi známy nápoj. Avšak s kefírom, ktorý kúpite v obchode, toto nič nemá spoločné. Kefír, ktorý môžete kúpiť v obchode, je proste nekvalitný kefír, častokrát robený z polotučného mlieka a veľmi nekvalitného mlieka. Tento kefír sa tvorí pomocou kefírovej huby, kefírového zrna, čo má tradíciu vyše 5000 rokov a z tejto kefírovej huby vám v tom kefíre vznikne viac ako 40 probiotických baktérií, čo je viac ako napríklad v brinzi, kde vznikne viac asi ako 20 probiotických baktérií. Čiže je to vynikajúce pre vaše trávenie a pre vašu imunitu, pretože 80% vašej imunity je vlastne vo vašich črevách, vo vašom tráviacom trakte, takže kefír vynikajúco podporuje teda imunitu, zdravie a vôbec je to fakt aj chutný, veľmi chutný nápoj. Ako si urobiť takýto kefír? Tak v prvom rade by ste mali mať teda kefírovú hubu alebo kefírové zrno. A toto zrno vlastne treba zalievať plnotučným mliekom, pretože tá kefírová huba požiera laktózu a preto potrebuje plnotučné mlieko. Avšak keď dáte bežné kupované pasterizované alebo trvanlivé mlieko, pasterizované ešte horšie, ale keď dáte takéto kupované teda mlieko, tak vám vznikne taká žbrnda, nemá to veľmi dobrú chuť a nie je to nič moc. Preto túto hubu treba zalievať skutočným mliekom, mliekom matu, čo má 2 dní záruku a vtedy vám vznikne krásne hustý kefír, vynikajúci chuťovo kefír a to zrno sa v tom mlieku stále tým, že požiera laktózu, tak rozrastá a sa zväčšuje. Kdežto, keď dáte kupované mlieko, tak to zrniečko, dá sa povedať, že postupne doslova upadá až odumiera. Toto zrno sa nesmie dostať do styku s kovom, preto musíte používať umelohmotné alebo drevené lyžičky, to isté umelohmotné sitko. Netreba mu moc ani vodu, aj keď existuje aj vodný kefír, toto je však mliečný kefír, takže stále ho treba mať zaliatý v mlieku. Tento kefír vám vznikne asi za teda 24 hodín pri izbovej teplote. Pokiaľ ho chcete mať dlhšie alebo idete kdesi preč, tak si ho stačí dať do chladničky, zaliať mliekom a tam ten kefír sa urobí asi za 4 až 7 dní, takže samozrejme vtedy pozor, aby ste nedali mlieko, čo má 2 dní záruku, lebo sa môže skaziť, ale vtedy vlastne ten kefír trvá dlhšie, kým sa urobí. Ja takýto kefír si robím aj ráno, aj večer, proste vždy si ho zalejem za 24 hodín a opäť nový kefír. Tento kefír si relatívne môžete dať prípadne aj do chladničky, keď si ho chcete vychladiť, aby mal ešte lepšiu chuť. Takže ako si robí takýto kefír? Tento kefír samozrejme sám o sebe je vynikajúci, ale keď chcete ešte podporiť teda vašu regeneráciu, vaše trávenie a podobne, tak je vhodné si ho doplniť ďalšími ingredienciami. Tieto ingrediencie pozostávajú takých základných 3 ingrediencií. Prvá je jablčná vláknina, ktorá vlastne slúži v tomto prípade ako prebiotikum, to znamená, že vlastne ešte pomáha rozšíriť tie probiotické baktérie vo vašom tráviacom trakte. Ďalej tu máme nové semiačka, ktoré musíte pomlieť alebo požuť, inak iba prejdú vašim tráviacim traktom. Ja som si už pripravil tlčíkom, som si ich teda rozdrvil. Vynikajúci zdroj omega-3 masy, kyselín, bielkovín, vitamínov, minerálov, úžasné proste tuky. Ďalej tu máme proteín, a treba použiť tak kvalitný proteín. Proteín vám dodá vynikajúcu chuť a dodávam tam opäť ďalšie bielkoviny a ďalšie osožné látky. Pokiaľ ja mám konkrétne proteín od doktora Merkova z Ameriky, jeden z asi možno aj najkvalitnejší proteín, aký môžete kúpiť. Pokiaľ samozrejme vy jasne viete objednávať z Ameriky, tak v takom prípade vám odporúčam proteín od Kompavy. Kompava je slovenský výrobca z Nového Mesta nad Váhom, ktorý sa veľmi snaží a vyrába oveľa kvalitnejšie výrobky, ako napríklad sú výrobky z USA. Používajú či už niekedy kvalitnejšie suroviny, ale hlavne používajú menej konzervantov, farbív a nevhodných sladídiel. Odporúčam vám hlavne Kompava 70, prípadne Kompava 80 proteín. Avšak v najbližšom čase príde na trh proteín, ktorý Kompava vyvinula v spolupráci s mojím kamarátom a vynikajúcim odborníkom na zdravie a výživu Vladom Zlatošom, ktorý bude približne podobnej kvalite ako proteíny od Merkolu, kde vlastne nebudú žiadne umelé sladidlá, nejaké zlé farbivá, proste bude tam prírodné sladidlo stevia a bude to skutočne prvý, možno európsky proteín, ktorý bude obsahovať skutočne hodnotné látky a bude mať tú najvyššiu kvalitu. Takže poďme si teda pripraviť kefír. Kefír môžete pripraviť dvomi spôsobmi, napríklad, že zoberiete misku, máte takéto umelohmotné sitko a prelejete na kefír a drevenou lyžičkou cedíte, hej, až kým sa všetko neprecedí a potom hubu vrátite teda do skleného pohára a zalejete mliekom. Ja to však robím troška rýchlejšie. Ja si zoberiem takýto shaker. Máme na vrchu teda vreckovku, obyčajnú gumičku, aby to troška ten kefír aj dýchal, aby nebol úplne zavretý a hlavne je zavretý
kovovým pohárom. Zoberiem teda takto kefír, prelejem si ho do shakeru. Pohár môžeme troška preplaknúť do tak krátkosti. Samotnú hubu, jak som spomínal, nemusíme. Takto raz za čas stačí preplaknúť. Teraz si nájdem kefírovú hubu. Teraz ju mám ešte maličku a ona sa postupne rozrastá. Tak to asi vyzerá. Je tu vyzerá to taký malý karfiol. Keď už máte aj veľké, tak vlastne im môžete postupne niekomu darovať a kľudne môžete aj prehltnúť a zjesť. Vrátim teda takto do pohára a zalejem čerstvým mliekom. A o 24 hodín budeme mať opäť ďalší kefír. Čím vyššia teplota, tým skôr sa urobí. To zalejem až do plna. Preckovka, gumička a jednoducho odložíte si do drezu. Alebo si do nejaké skrinky proste, dole, hore, to je jedno, aby na to nesvietilo teda slnko a za 24 hodín máte čerstvý, úžasný kefír. Pridám teda vlákninu, asi 5 gramov, 5 až 10 gramov, denne maximálne do 30 gramov. Pridám lanové semiačka, ktoré teda treba pomliť alebo požuť, ja už ich mám rozdrvené. Jedna polievková lyžica alebo 2 polievkové lyžice. A pridám kefír, asi 30 gramov, pardon, proteín, asi tak 30 gramov. Takto sa zavriem a jednoducho si to v tom shakeri proste troška premiešam. Aby sa mi to zmiešalo. A takýto nápoj je vynikajúci chuťovo. Fakt odporúčam, aby ste to vyskúšali a takýto nápoj teda veľmi hodnotný, hlavne pred spaním na vašu regeneráciu, na podporu vášho trávenia a vašej imunity. Alebo si ho môžete teda zobrať na 10. na olovrán so sebou príklad do práce a dať si ho teda ako nejaký takýto rýchly snack. Takže príjemnú dobrú chuť, budem rád, ak teda tento recept vyskúšate a sami zistíte jeho blahodárne účinky. Tak zatiaľ sa majte pekne a určite sa čoskoro vidíme.